Davis Smith doskočil. Práve Davis bol veľmi hrdý na svojho spoluhráča. Ako prvý hneď k nemu pristúpil. Davis Smith má veľa voľného priestoru na zakončenie zo strednej vzdialenosti. Teraz sa oblepšiť. Pripomínam, že 4 z 8 presných strelov spola 7 asistencií. Nádherný tímový basketbal, ale toto je individuálny. Z pozície Davisa. Uvidíme, či sa bude chcieť tlačiť cez Gromousa. Konec zakončenie, ešte tam išiel Davis Smith. Smith vytancoval Juríčka a nakoniec zakončil aj cez Gromousa. Taktický a bojovný duel. Davis Smith sa ešte obzrel na čas, koľko mu zostáva, ak teraz rýchlo zakončí, tak ešte posledný útok. Polčasu bude patriť Handlovej. Davis Smith sa o to snaží, krásna prihrávka. A kde by Handlová... najvyrovnanejší, najľahší. A záver základnej časti. Na úspešnosť strelby rytierov 36 Handlovej. Veľmi málo. Ale Butale. Davis Smith a jeho presný bodový zásah z diaľky. Dragovič. Smith. Pustil sa do ťažkého zakončenia, ale tomu vyšlo. Dnes sa to možno... Piška. Davis Smith. Superi ho napadajú, Smith to udržal. A ešte si pýtal, loptu nemá dosť. Chce zabiť čo najviac tých 24 sekúnd. Smithová trojka, ktorá končí v koši. A Handlová vedie o 10.